Zdraví, moje meno je Mate a vás vítam pri ďalšom videu. Tentokrát je to video o Dr. Who čo je vlastne kniha od Toma Bakera, ako to môžete vidieť a je tu na obrázovke. Uh, nuž, uh, táto kniha, dočítal som ju no, nedávno, no boli to nejaké 2-3 týždne dozadu. Ono totiž to plánoval som ju spraviť s takou novinkou, ale tá novinka nevyšla, takže bude až neskôr. Ale to nič neznamená na tom, že toto video nenatočím. Aby ste vedeli, nie na začiatok, tak bude to recenzia a zároveň rozprávanie o tej knihe, čiže budú tu aj spoilery, ale na tie samozrejme upozorním, takže sa nemusíte ničoho báť, ak si tú knihu chcete prečítať. a. A tak. A myslím, že môžeme ísť teda rovno na to. Inak, aby ste vedeli, aby som vám neklamal, tak tú knihu tu naozaj mám. Je fakt čistá celá, funguje. <laughs> funguje. To bolo asi naj najdivnejšie, čo som o knihe niekedy povedal. Nevadí. Uh, každopádne. Mimochodom toto, čo je na obrazovke, tak je uh, ten predný obal knihy, to môžete vidieť aj tu. Ježiš Mária, no nevadí. Uh, takže, čo povedať o knihe? Napísal ju teda Tom Baker. Tom Baker je štvrtý doktor, respektíve predstaviteľ štvrtého doktora. Uh, kniha je zameraná na strach, všeobecne strach a proste to, ako, ju vní, ako strach vníma vnímajú dané postavy vnímajú nejaké rasy a iné bytosti proste uh, takže tak uh, čo povedať uh, k tomu viacej kniha trvala 40 rokov než sa napísala ona bola pôvodne z nejakého námetu ku ktorému sa neskôr vrátim uh, nuž. Postavám, čo by som povedal, Záporák bol uh, veľmi zaujímavý. Inak uh, kniha ako taká je rozdelená akoby na také dve celky, dva celky proste, akoby dve ďalšie knihy. A vnímam to celkom dobre, myslím, že to bol dobrý ťah, pretože v, akoby... V, jednom, v, jednej tej časti sa ten príbeh skorej akože ešte len predstavoval, o čo tam pôjde a v tej druhej časti už to pekne fungovalo všetko ako malo, respektíve nemalo. A čo viac k tomu? No, teda k tým postanom by som sa vrátil. Tak záporák tejto knihy, ktorý sa volá teda Scratchman, ako vidíte na obale, tak je uh, veľmi zaujímavý. Uh, ten nápad sa mi strašne páčil. Opäť dostanem sa k nemu, keď, budeme, keď sa budeme rozprávať o tej knihe, pretože uh, chcem k nemu niečo povedať a uh, to by tak trošku pokazilo dej. Nevadí. Uh, každopádne, teda ďalšiu postavu, tu máme štvrtého doktora. Tá, ten má úplne rovnakú povahu, fakt Tom Baker si na tú rolu očividne nikdy nezabudol, naozaj bolo vidno, že to písal on sám, že vie vlastne o čo sa jedná, kto je tá rola, čo je to zač, ako sa chová v danej situácii a tak. Bolo tam kopec potom tých vedajších postav, to boli tie najhlavnejšie, ešte tam boli dvaja do doktora ktorým sa, ktorými sa budem zaoberať opäť v tej spoilerovej časti, pretože možno ste to niektorí z vás vedeli, možno niektorí nie, takže preto radšej možno si to nehajte na také prekvapenie, kto to vlastne s ním bude. Uh, avšak keď si prečítate uh, oba knihy zozadu, tak tam hneď sú uvedený, myslím, že obaja. Uh, nie je dokonca iba jeden, ale sú tam dvaja, ktorí s ním cestujú teda. E, ich e, charaktery sú viac menej úplne rovnaké, s možno malými odlišnosťami, ktoré som si mierne všimol, ale inak mi prišli fakt rovnaké ako v tom čase, kedy cestovali s doktorom. Takže suv, bolo to fajn, na tej chybe proste, na tej chybe, bože môj, už sa mi platí jazyk. Na tej knihe fakt uh, nemám chybičku skoro, uh, pretože fakt uh, stálo to veľa, očividne úsilia, predsa len robilo sa to fakt tých 40 rokov, ide to poznať na tej knihe, je fakt skvele urobená, uh, rozpráva to nejaký príbeh, ktorý má ako sme už zvyknutí pri klasikoch, tak aj nejaký ten morálny základ. E, áno, to bolo ešte v tej dobe, kedy Doktor bol e, tento náučný seriál. Hm. Vidíme, k čomu to prešlo dnes. E, no, každopádne. Čo viac k tomu dodať? Asi nič, proste je to super kniha. Pre mňa 10 z 10, 10, z 10 je to fakt srdcovka. Tu knihu som si obľúbil, strašne rýchlo sa číta, prejde vám to fakt nehorazne rýchlo. Kniha má nejakých 30 kapitúl, niečo tak, ale prejde vám to fakt rýchlo. Ja sám som to prečítal možno za dva týždne, ale to som to nejako, to, nemal na to čas nikdy. A keď som na to mal čas, tak som sa do to toho pohltil a hm, 11, nevadí, takže tak. Som zvedavý, či niekedy vyjde aj preklad, pretože som to čítal v originál angličtine. Som zvedavý, ale pochybujem o tom. Minimálne do češtiny by mohol vynsť, ale nie, nevsádzam na to niečo. No a to by bolo teda všetko z recenzie, čo sa týka uh, vlastne bez spoilerov. Teraz by sme mohli radšej prejsť teda už na to rozprávanie o tej knižke, čiže dávajte si pozor, pretože teraz prídu tie spoilery. Takže prosím vás ďalej to nekúkajte, ak uh, ste teda tú knihu nečítali a nechcete si pokaziť zážitok z tej knihy. Uh, alebo proste nejakú zápletku alebo niečo také, tak proste nekúkajte to ďalej. A myslím, že môžeme ísť teda na to. Takže... Uh, no. Čo by som chcel povedať o tej knihe, keď už teda môžem povedať spoilery, tak uh, Sarah Jane a H Henry, bože Henry, prepáčte, Harry, Harry Sullivan, ktorí cestujú s doktorom, tak sú fakt super. Uh, nečakal som, že budú až takto dobre urobení, dobre napísaní, ale Tom Baker s nimi hral predsa, takže asi logicky vedel, asi ako sa rozhodnú, takže... Uh, takže v pohode, ale bolo to, bolo to zážitok, ako keby ste, uh, keď ste čítali tú knihu, tak vám to prišlo, ako keby ste sledovali nejakú epizódu zo so seriálu, respektíve to vyzeralo skore ako séria. Uh, čo povedať uh, o tejto knihe viac? Záporák, Scratchman tak to bol veľmi super nápad si myslím vytvoriť záporáka, ktorý je diabol a bojovať vlastne proti doktorovi. Čiže sme mali takú klasickú dobro so zlom bitku a to sa mi páčilo, že sa k tomu trošku priklonili. Hlavne, že predstavili akože diabla toho univerza doktorhu. My už sme teda Diabla videli, ale toto bolo niečo iné. Hlavne páčil sa mi ten výzor, aký spravili, že tu proste jeho hlava bola nejaká ohnivá gula, alebo proste niečo také, ohnivý globus. A celé to žiarilo a aj keď proste nemal ksicht, tak ste z neho poznali jeho výraz. Čo bolo desivé. Tak trochu... Uh, záporák bol prefíkaný, ako každý záporák by mal byť a, podobne. Fakt uh, skvelo napísaný záporák. Istý čas som mal pocit, že fakt ho, toho doktora idú uväzniť niekde na, na väčšnosť. Uh, nuž, aby som teda prešiel k nejakým pozitívam, čo sa týka tej knihy akože obsahu, tak, uh, páčilo sa mi rozvrhnutie tej knihy ako takej, čiže to rozdelenie akoby na tie strachy, tak to bolo perfektné, malo to svoju logiku, bo bralo to tú náväznosť, už len z toho dôvodu, že vlastne kniha bola o tom, aby vlastne ako doktor pouča tých pánov času o vlastných strachoch, tak už len z toho dôvodu to bolo skvelé, spracované, že proste ten čitateľ nevedel od začiatku vôbec nič a postupne sa mu to odkrývalo. Čo sa väčšinou deje v knihách občas, že sa vám vyzradia nejaké strašne zbytočné detaily, ktoré mohli byť vyzradené až neskôr, ale v knihách sa to deje, že sa to občas vyzradí uh, neskorej, nesk ako by sa malo. Tu nás sa to nestalo, tu nám bolo všetko vlastne akoby Všetko išlo ako hodinky, fakt. Uh, nemal som ani jedenkrát taký pocit, že by mi to niečo prezradilo, že by som bol nejakým spôsobom pripravený na to, čo sa stane. Nuž, uh, čo ďalej zmieniť? Tak určite je to tá miestnosť, čo našla v Tardis uh, Sarah Jane, pretože to bola veľmi zaujímavá miestnosť. Uh, myslím tu s, tým, s tými to tou mozaikou na, na podlahe, kde vlastne Sarah videla svoj život. Potom neskôr sme sa dozvedeli, že vlastne e, doktor tú mozaikovú miestnosť zamykal kvôli tomu vlastne kvôli sebe. E, čo je zaujímavé a páčil sa mi ten e, nápad z toho, že doktor má proste v TARDIS miestnosť, kde by mohol zistiť, ako dopadne celý jeho život. A nemusel by sa proste o to starať. Ale je vidno, že doktor to nechce. Čo je dobré, pretože myslím, že iní páni času svoj život asi poznajú a vedia, čo sa stane. A vedia, kedy umrú a tak. A podľa mňa doktor to fakt nechce. On to aj vysvetoval, že on naozaj nechce vedieť, kedy umrie. Nechce vedieť proste, kedy umrú jeho najbližší uh, tým myslené, jeho... Uh, kompanioni čiže spoločníci a taký presne bol ten štvrtý doktor taký je vlastne každý doktor niekde v hĺbke áno najmä na šiestom to vidno najhoršie no nevadí uh, to som odbočil zase trochu nevadí uh, každopádne bola tam ešte jedna pasáž v knihe ktorá ma dostala a to bola tá záverečná bitka ktorá bola akože vlastne bol to súboj mysli a proti doktorovi sa otočila vlastne mysel Harryho Sullivana zase tá pauza alebo som chcel povedať Henry, nevadí že sa vlastne proti doktorovi otočila mysel toho Harryho Sullivana a že chcel ju ten scratchman využiť na to aby vlastne doktora zneškodnil Bolo to zaujímavé že to bolo vytvorené v podstate ako hra, ako nejaký bowling zmiešaný s tým, ako sa to volá, nie paintball. Pinball, pinball, tak sa to volalo, viete, tá taká stará hra na počítači. Uh, takže... Neviem, ako bolo to zaujímavé, ten rozjazd bol... Uh, Dobrý, tá, kni tá prvá kniha, tá uh, Dlhá noc, tak uh, páčilo sa mi to preto, lebo proste v tej celej knihe nebol ten záporák, proste myslíte si, že záporáci sú tí, tí strašiaci a až potom na konci sa odhalí, že vlastne za tými strašiakmi niekto je a ten niekto je No ale to sme tiež nevedeli až do, až, až niekde. Takže vedeli sme, že niekde Scratchman bude, ale ako sa tam objaví, tak nejako. Myslím, že na to hneď zabudnete. Keď začnete čítať knihu, tak úplne zabudnete, že to je o nejakom Scratchmenovi a sústredíte sa skôr na tých strašiakov. Možno vám bude vrtať v hlave, že kde je Scratchman, čo sa deje, pretože čítam správnu knihu. Asi nie. Inak páčila sa mi tá idea toho, toho sveta, toho, sveta toho Scratchmena, že bola vlastne akoby takéto mytologické podsvetie. Boli tam tie rieky, bola tam tá leté Styx, bol tam akože ten prevozník a iné lákadla. Proste páčilo sa mi to, že to bolo vytvorené takto. No, ešte, aby som jednu vec dodal k tomu, tak, ktorú som chcel dodať, tak je práve tento plagát. A tento plagát bol z roku už neviem ktorého, nejaká 1970 niečo. A... A toto je plagát k filmu, ktorý mal byť s, rovnako, s rovnakým názvom, Scratchman, doktorhu Meets Scratchman, čiže doktorhu stretol Scratchmana, ale mal, mal to byť proste uh, film. A keď som čítal ten scenár, tak uh, ma zarazila jedna vec, že tuto ako vidíte dálekou, tak oni v tej knižke ich dosť obmedzili. Mi prišlo, lebo ten scenár, keď som čítal, tak tam boli celkom dôležití dáleci. Tu na v tejto knižke skorej ten kyberlíder vystupoval ako dôležitejší, čo bol veľmi zaujímavý krok. A rozhodne k dobrému, keď som čítal ten, uh, uh, ten scenár, a tú knihu, tak rozhodne som rád, že tých dálekov tam bolo menej, že boli v podstate len na konci. Uh, inak to vyobrazenie toho scratchmana sa mi tiež páči. Takže tak, no. Uh, to som chcel dodať k tomu, že vlastne to bolo podľa filmu. Čiže uh, inak takýchto vecí je tam plno ktoré sa nevydali napríklad e, na miesto toho druhého príbehu v prvej sérii. Na miesto tých dálekov tam mal byť nejaký iný príbeh úplne o inom a očividne nebol. Nuž, ale tak. Takže, myslím si, že to by bolo asi všetko z tohto videa. Ak uh, vás ešte niečo napadne, tak uh, mi to môžete napísať do komentárov a myslím, že to bude všetko. Takže ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. A nezabudnite dať odber a zvonček, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie moje videá. A uvidíme sa niekedy, inokedy. Majte sa.